Sudruh kapitán. Major. Sudruh major. Teda ne, podplukovník. Sudruh podplukovník. Ne, víš čo, ja budem generála hotovo, to sa ti ľahšie bude hovoriť. Poďme. Sudruh generál, čatar absolvent skrúcaný, počas mojej služby sa nič zvláštneho nestalo. Ale sa niečo stane, pretože ty teraz budeš spívať. A vy budete počúvať priamo hlad, na nás hlad, nás obdivovať a počúvať a tleskať. A ty sa uprav. Zajtra sa príď ostrihať ukazaný. Môžeme! Potomky slavných ruských bohatých, v Ruhu si tu jde.